Kulturno-osvetové centrum bolo v stredu 21. februára dejskom slávnostného oceňovania športových osobností mesta Holíč za minulý rok. Nielen tých aktívnych, ktorí úspešne reprezentujú mesto na turnajoch či súťažiach, ale aj tých, ktorí dohľadajú na rozvoj športovcov a starajú sa o chod klubov či organizácií. Spestrením programu bolo úvodné vystúpenie členov klubu Aikido Dojo Holíč, ktorí bližšie zoznámili prítomných hostí s týmto bojovým umením. Za úspešnú reprezentáciu mesta poďakoval športovcom, trénerom či funkcionárom aj primátor Zdenko Čambal. Ďakujem za vašu činnosť v roku 2023, za perfektné výsledky, za podporu, ktorú máte od svojich najbližších rodičov či detí, ale samozrejme vďaka patrí aj vašim trénerom a všetkým tým ľuďom, ktorí takom či onom segmente športovom či odvetví okolo vás fungujú. V minulom roku pôsobil ako tréner mužstva TXR Holíč. Ocenených bolo 13 jednotlivcov z radou atletiky, futbalu, basketbalu, športovej streľby, boxu, leteckého modelárstva či sokolskej všestrannosti. Okrem vecných darov dostali ocenené osobnosti od vedenia mesta aj malú pozornosť v podobe novej knižnej publikácie o Holíči. Jako, myslím, nejstarší dneska ocenění si musím považovat město, že si nás vůbec všimne, že něco robíme pro tu slávu toho našeho Holíča a nejsme nejhorší na Slovensku. My atleti asi zase prihrývám polievočku, že my vlastně patříme mezi dobrých a robíme dobré jméno Holíču, o to jde, no. Tak je to pre mňa určite česť za dlhodobé pôsobenie akože v športe. Tak moja kariéra bola, dá sa povedať, veľmi náročná. Začal som vlastne v Holíči, potom vlastne popri škole som začal v Trnave a tam sa to vlastne celé zrodilo. No. Nebohý Jožko Adamec, trenér, mi dal šancu, dôveru a nesklamal som ho. A už potom to samé sa nabalovalo a išlo to samé. A dostal som sa vlastne až na majstrovstvá Európy, na majstrovstvá sveta a tie úspechy už bola taká trešnička na dorte. Som veľmi rada, potešilo ma to. Za toľké roky, čo cvičím vlastne v Sokole, tak je to takové ocenenie, čo ma hraje pri srdci. Ako som rada, potešilo ma to. Sokol sme začali ešte v roku 2006. A vtedy sme nacvičovali na všesokolský sled v roku 2006 a odtedy sme ako tak pokračovali, až teraz máme už vlastne štvrté stretnutie v Prahe. Pre mňa to znamená strašne veľa úspechov do budúcna. Som veľmi šťastný za toto, potešilo ma to veľmi. Tak je to pre mňa veľká česť a som za to veľmi rád. Týchto 13 osobností zo športového prostredia je dôkazom, že keď sa sklobí talent a tvrdý tréning, výsledkom sú výhry, popredné umiestnenia, no najmä osobná radosť či podpora rodiny a fanúšikov. Ďalšou vlastnosťou úspešného športovca či trénera je jeho pozitívna motivácia, výkonnostný rozvoj a neustále posúvanie hraníc úspechu. A samozrejme, plnenie si svojich športových snov. Moje vízia je, v čom mám šikovných ľudí, Flažíka, Kolínka, co byl vyhodnotěn dneska, Javorčekovu, majstra Slovenska, Lánika, Vlčka, stříbrného znamenstva Slovenska, tak by jsem byl rád, moje vizia je taká, že by jsem jich dotáhl někde výše, ne na úrovni dorastenců, oni jsou dorastenci, a ještě na úrovni mužů a dospělých, lebo už dávno, já jsem vychoval reprezentantů Československa, ale to ještě ve Skalici, v roku 78, Machálek zalúbil spomenu. A já bych sem ještě raz, to je taká malá moje vízia, či se mi to podarí, či mi zdraví dovolí, tak. Tak okolo fotbalu se stále motám, aj keď jsem teraz momentálně na úvodzovkách na fotbalovom dôchodku,
potrebujem si trošku oddychnúť, lebo už som bol toho presytený, ale určite sa tomu ešte vrátim. Tento rok nás čaká prvý júlový týždeň, ďalší šeskolský zlet. Cvičí nás 18 dievčat z Holíča. A teraz nacvičujeme akože v telocvični, máme každý útorok nácviky, vieme vlastne už nástup a strednú časť a neskôr sa budeme učiť ešte odchod. V marci ma čaká majstrovstvá ďalšia Slovenska, na ktoré pravdepodobne postúpim a môjim cieľom sa dostať tým majstrom sveta. Chystám sa teraz na najbližšiu ligu, ktorá ma čaká 2.-3. v Galante a potom podľa športového kalendáru. Dlhodobý sen je ostať v reprezentácii a priniesť medailu z majstrovstiev Európy. Na záver ešte primátor vyzval prítomných, aby sa za svoje kluby či organizácie zúčastnili Dňa otvorených dverí holíckeho športu, ktorý by sa mal uskutočniť tento rok v júni. Hlavným cieľom tohto podujatia bude motivovať najmä deti k športovaniu či zdravému pohybu, aby mal Holíč aj v budúcnosti svojich úspešných reprezentantov.